Video číslo 3 našich dvojminútových masáží na každý deň. Dnes robíme nos a nosoústne vrásky. Začíname takýmto jednoduchým cvikom. Následne dáme si sem prsty na našu nosoústnu vrásku a robíme takýto pohyb. Jemný pohyb. Dávame si pozor, aby sme neovplyvňovali tým moc oči. Nie je v tom v podstate skoro žiadna sila. A druhá strana. Pre výraznejšie lícne kosti môžete sa oprieť o stôl alebo len tak o ruky, položiť si kostičky svojich prstov pod kosť a pritlačiť. A môžete sa zastaviť v takej polohe na minútku, pol minútky, záleží, ako vás to boli. Ako vás to boli veľmi, tak máte dosť napnuté svaly, čo nie je veľmi dobré. S čím treba pracovať. Zadržíme sa, to je veľmi dobre robiť pred fotením, lebo dostaneme takýto efekt. Veľmi pekné. To je všetko.